Milí priatelia, v posledných dňoch otriasli s nami vážne správy o pochybeniach v našich koncových štátnych nemocniciach. V jednom prípade lekári operovali pacientovi chybné koleno, v druhom prípade došlo dokonca k tragickému úmrtiu, keď pacientovi bola podaná zlá transfúzia krvi. K takýmto pochybeniam by v žiadnom prípade nemalo dochádzať. A o to viac som sklamaný, nakoľko som opakovane o tejto téme diskutoval s ministerkou zdravotníctva Andreou Kalavskou aj v televíznych reláciách o 5 minút 12 a v politike, v teatri, kde nepovedala občanom Slovenska plnú pravdu. V prípade nemocnice v Nitre koleno operovali traja lekári bez špecializácie, čo by sa samozrejme nemalo diať. V prípade v Košiciach došlo žiaľ k vážnemu pochybeniu, kedy neboli dodržané základné princípy toho, ako sa transfúzia krvi má podávať. O to som viac sklamaný, pretože v roku 2008 Svetová zdravotnícka organizácia odporúčala svojim členským krajinám, aby prijali usmernenia tak, aby v nemocniciach takýmto chybám nemohlo dochádzať. Sú krajiny ako napríklad Nemecko, ktoré tieto usmernenia implementovali hneď v roku 2009. My máme rok 2019 a v našich štátnych nemocniciach stále nie sú implementované. Žiaľ, toto je vizitka vládnutia Smeru, toto je vizitka vlády, ktorá takýmto spôsobom spravuje naše zdravotníctvo. Veríme, že po ďalších voľbách sa toto zmení. My v našom hnutí máme pripravenú komplexnú reformu zdravotníctva a veríme, že sa nám tento rezort podarí čo najskoršom termíne upratať.